Beta-karotén či vitamíny, to sú známe látky, ktoré pomáhajú pokožke a chránia ju pred spálením. Zvyčajne si teda počas horúčav doplníme zásoby ovocia a zeleniny. Najnovšie sa k potravinám s ochranným účinkom pridávajú aj huby. Hríby majú vysoký podiel vlákniny, vody, rôznych minerálnych látok alebo vitamínov skupiny B. Okrem toho však majú v sebe aj silný antioxidant, ktorý dokáže chrániť naše bunky zvnútra. A pôsobí až na úrovni mitochondrií, a to sú plúca bunky. Teda to je presne to miesto, ktoré je najviac vystavené tvorbe voľných radikálov. Ide o aminokyselinu, na ktorú sú huby skutočne bohaté. Je to L-ergotioneín, ktorého huby obsahujú 50 krát viac než akékoľvek iné potraviny. Vytvárajú ju baktérie v pôde. Chodím už vyše 50 rokov na huby a ešte som to nepočul. Táto látka špeciálne tú kožu chráni, huby. A jedno či lesné, alebo šampióny, alebo aj hliva ústricová, tak sú výborným jedlom na leto, výbornou potravinou, ktorá chráni kožu. Povedal by som, že to je možno aj lepšia ochrana, ako sa natierať UV krémami. Doktor preto odporúča huby ako vhodné jedlo na leto niekoľkokrát do týždňa. Táto účinná látka sa pritom dokáže v organizme vstrebať veľmi rýchlo. Je oveľa rozumnejšie si dať, povedzme, na raňajkách, keď máte all-inclusive buffet, nejaké restované šampióny, než pečenú slaninu. Pretože keď idete ráno s takýmto niečím v žalúdku na lehátko na celý deň na slnko, tak je to neporovnateľne lepšie, zdravšie a bezpečnejšie pre vás ako istou slaninou. Ak ale nie ste vyznávačom húb, chrániť kožu môžete aj inými potravinami. Veľa beta-karoténu majú žlté alebo oranžové druhy ovocia aj zeleniny. Mrkva, mango, papája, ďalej žltý melón, napríklad sladké zemiaky. Beta-karotén je veľmi dobrý antioxidant, v podstate chráni pokožku pred tým negatívnym pôsobením ultrafialového žiarenia. Okrem toho vám pomôže aj zelený čaj, citrusy, granátové jablká alebo ryby. Hlavne všetko v čerstvom stave. Omega-3, nenasýtené mastné kyseliny, obsiahnuté hlavne v morských rybách, taktiež v niektorých orechoch, semenách, napríklad ľanové semeno. Nezabúdajte ani na dostatok vody, potrebuje ju aj vaša koža. Tá hydratovaná je lepšie chránená. Pozor ale na alkohol, ten všetky prírodné chrániče eliminuje. Slnko podľa lekára nemusí byť strašiakom. Nikdy sa nespálte, ale nebojte sa opáliť. Ľubica Janíková, televízia Markíza.